Gengar sa najčastejšie objavuje v noci, obzvlášť počas splnu mesiaca. Rád napodobňuje tiene ľudí a smeje sa ich strachu, keď si všimnú, že sa ich tieň hýbe. Gengarová prítomnosť sa prejavuje náhlym chladom. Ak ho pocítiš, je veľmi blízko. Kradne teplo zo svojho okolia alebo priamo z tela obete, čo vyvoláva trasenie a nepríjemné zimomriavky. Gengar číha v tieni obete a trpezlivo čaká na správny moment, aby jej ukradol životnú silu. Je známy tým, že kladie pasce a vrhá kliatby na nič netušiacich ľudí. Pokédex Pokémon Moon uvádza: zdá sa, že Gengar túži po spoločníkovi na cestách. Keďže kedysi býval človekom, snaží sa takého vytvoriť tým, že berie životy iných ľudí. Mega Gengar dokáže prechádzať medzi dimenziami, kde ticho čaká na príležitosť zaútočiť, a jeho temná sila je taká silná, že môže ohroziť aj vlastného trénera. Hovorí sa, že obrovské ústa Gigantamax Gengara nevedú do jeho tela, plného prekliatej energie, ale priamo do posmrtného života. Pri hľadaní koristi kladie pasce, aby ukradol životy svojich obetí, a ak sa postavíš pred jeho ústa, môžeš počuť hlasy svojich blízkych, volajúce z druhej strany.